Vážení členovia a priatelia klubu akcionárov VVS, vítajte pri ďalšom vydaní newslettera, v ktorom vám opäť raz prinášame dôležité témy zo sveta vodárenstva, klubu akcionárov, ale aj zo sveta Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti. Minulý týždeň podpísalo vedenie vodární memorandum o spolupráci so Združením bývalých akcionárov VVS. Bude možný ich návrat do VVS? Pozrieme sa na to. Dlhodobo pripravovaná legislatíva na Slovensku môže výrazne skomplikovať investície do vodárenského sektora. Potvrdil to aj europoslanec Tomáš Zdechovský, ktorý už čoskoro navštívi Slovensko v rámci oficiálnej misie Výboru pre kontrolu rozpočtu. Televízia Markíza odvysielala reportáž, v ktorej varuje pred rizikom havárií a výpadkov dodávok vody. Dôvodom sú dlhodobo podhodnotené ceny vody. A na záver by som vás chcela informovať, že aj tento rok sa budete mať možnosť s nami stretnúť v rámci snemu z MOSu, a to 27. mája v Inchebe. Pripravujeme sa na stretnutia s vami a navštíviť nás budete môcť v rámci oficiálneho stánku Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti a klubu akcionárov VVS. Budeme sa tešiť. Ďakujem za vašu pozornosť a želám vám príjemný a úspešný deň.